Neviem, čo bude počuť, ale je tu strašná zima. Nekúpe sa nikto. Iba my sa ideme kúpať, takže nech sa páči. Vážený doplavek, áno, toto sú ľudia v zimných bundách, alebo teda v čapiciach dokonca. A my ideme na to. Také tehličky budeme mať na bruchu. Do skla. To je debil. Ty môj tiket. Pome! Vážený! So sardinkami! Taká srčina! Na čo sú ti tie okuliare? Á, debili! Ďalšička! Rýchlo, opa! Čo, video to je? Áno, ale...